Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, iba jednu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Zakladateľ evolučnej teórie Darwin. Členom Beatles nebol Mick Jagger. Loď Titanic sa potopila v roku 1912. Postranujú postavu Elišky. Eliška Planarovičová absolvovala nápovedu Černá. Eliška bola Černá. Andrea Černá. Výsledok tejto rovnice. Násobenie 16x3, 12x1 a toto bude delenie. 27 deleno 9, 55 deleno 5 je 11, deleno 11 je 1 krát 3 je 3. Ktorý obrazec patrí na miesto otázniku, keď to dám dokopy, to je ščítanie. Takže všetky 4 rohy. 6. Rohy sú písmo, ktoré používali Germáni. Na akom svetadiele sa nachádza Venezuela, Južná Amerika? Hlavnú úlohu vo filme Pomáda mal Travolta. Medzi české rozprávky nepatrí Havolena Zlatá panna. To v češtine dabuje Marge Simpsonovú Labus. Formou kvarteta sú Veus, Leviola, Violončela. Pokračovať. Aké umelecké meno si zvolila Hanna Zaňáková? Lucie Bila. Ondřej Hejma je frontman skupiny Žlutý pes. Ktoré číslo chýba? Keď tie čísla dookola sčítam 12, 14, 25, vyzerá to byť druhá mocnina. Toto je 66, 68, 81, takže 9, 9 na druhú. Ako sa volá hrdina seriálu Teória veľkého tresku z Indie Raješ, korejský vodca Kim Jong-un. Kim Jong-un, čo mi nie napoveda, Kim Jong-il. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Storočná vojna, Francúzsko-Anglicko. Firefly, to by mala byť váška. Ohnivý. Lenže ohnivý vták, prečo by to bola váška? Dáme svetlušku. Svetluška. Bože. Svetluška. Žiadne číslo nie je správne. 473. Takže 473 tam nebude. Napíšem jedno číslo správne na špatnom mieste, jedno číslo správne na správnom mieste. Nebude tam 473. Správne na správnom. Štvorka to nemôže byť. Ani trojka, takže dvojka bude na správnom mieste.
Takže dvojka bude na konci, koľko máme možností. S dvojkou na konci. To sú až dve. Jedno číslo správne na špatnom mieste. I môže tam byť štvorka, takže buď to bude na špatnom mieste. Buď jednotka alebo šeska. Správne, ale na špatnom mieste. Dve čísla sú správne. Sedmička nemôže byť. Takže 8, 6 tam bude a končí to na dvojku. Dvojka. A tá sa kom poradí. Na špatných miestach sú. Takže osmička nemôže byť prvá. Takže to musí byť toto. Hlavné mesto Filipíny je Manila. Skratka infračervený port. Koľko párov rovnakých rybičiek? Tieto nie sú. Tieto nie sú. Jeden pár. Druhý pár. Tretí pár. Štvrtý pár. 4. To je zvláštne 4. A je to zle 3. Niečo som dal zle. Stratil som život. Microsoft založil Paul Allen a Bill Gates. Ktorý dinosaurus je zhodný s predlohou. Ideme na nohy. Nohy vyzerajú byť všade rovnaké. Hlava. Tu chýba oko, takže zatiaľ iba šeska vypadla. Paprčky vyzerajú byť všade OK. Bodky 2. Takže 1, 6 je fuč. Aj 5. Zostáva 2, 3, 4. Počet je to zlý chvost. Tak zostáva 3, 4. Tu je dosť veľká medzera. 3, 4. A tu je nejaké maličké. Takže 4. Spevákom skupiny Tri sestry je Lauf Fananek Aleš Brichta. Nie. Lauf Fananek Hagen. Tri slova, tri sestry. Lauf Fananek Hagen. Továrna na absolútna. Karol Čapek. Fanálny agent, tri sestry, ktoré dve mužky sú navzájom prepojené. Ideme vyskúšať, či Ačko. Ačko je prepojené s ničím. Bčko s ničím. Cčko je prepojené s Ečkom. Plzeň vyrába Urquell. Zo zelená Hulk alebo Hulk. Berylium. BE. Nosorožec UNESCO. 40 deleno 2, 21 deleno 3, 32 deleno 4, 8. Kumenský je pochovaný v Holandsku. Ktorý obrazec sem nepatrí. Takto vyzerá byť tu povolí trojuholník štvorka. Dáme toho. Dobre. Na zlatú úroveň potrebujeme ešte 112 bodov alebo 500 miesto. Ktorý čierny obrys má rovnaký tvar ako predloha. Vypadá dvojka. Štvorka, peťka, zostáva 1, 3, 6, tu je príliš veľký špic, zostáva 3, 6,
sa čím líši? Čím sa líši trojka? Tu je príliš veľký špic, takže 3. Jan Žižka bol z Trocnova. 2004. Tam Peking. Alebo Atény. Atény. 2004 Atény. Planéta najbližšie k Slnku, Merkur. Jan Hus kázal v Betlehemskej kaplnke. No a Vica je z Ostravy. Ferrari má konia. Dobre, životy späť. Hlavné mesto Bosny a Hercegovina, Sarajevo. Najvodnatejšia. Najdlhšia je Vltava. Že by Labe. Nie, dostala to. A predsa to bolo Labe. Tento raz sa diváci zmýlili. Alebo riešitelia. Labe je najvodnatejšia. Jedna z mála chýb. Brat Karla Čapka Jozef Pol. Maliar. Jozef Čapek bol maliar. Ktorá žaba predpovedá počasie? Rosnička. Šnorchel, pomocka potápačov. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 24. Keď to šítam, sa dodali tu 8. 18 sa nedá deliť 8. 20 krát 4 je 80. Prvé číslo 8 krát 10 je 80. To by šlo len 2 krát 5 je 10. Až by to bolo oproti. A táto 6. 2 krát 20 je 40. Prvé číslo oproti. 2 krát 20 je 40, 10 krát 6 je 60. Choroba prenosná kliešťami, borelioza. Ktorá sa domný kraj nie je kráľovstvo. Nie je kráľovstvo. Fínsko nie je kráľovstvo. Tradičný americký sandwich obsahuje arašidové maslo a džem. Vzducholode, koľko ich musí letieť? 28, 38, 49, 51, 55, 63, 72, 75, to sú 3. Blížime sa dokonca. Mal by som tam dojsť. Národný park Šumava vymeníme. Čo tu nie je? Všetky sú pravo, ale takže asi to bude z niečo s otáčaním. Tento keď otočím. Tento sa nejako nemôžem dostať z neho nejaký žiadny iný tvar. Že by jednotka. Jednotka. Dobre. Janus, upalený 1415. Slovanská epopej Mucha. Kofeín v čaji je Tein. Máme náhodnú nápovedu. Hlavným mestom nie je Bombaj. Postavura kosmička. Možno, že Bohdalová, ale vy
Hodíme to, Káhiru nájdeme v Egypte. Harry Potterovi písala Rowlingová. Rozdieli táto páčka. Monitor vyzerá byť rovnaký, tu chýba kábel 2. Nohy rovnaké, všetko rovnaké, káblik tu je, reprák tento 3. Našiel som 3. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 5, 2, 2. 5 plus 2 je 7, plus 2 je 9, krát 2 je 18. 8, 10 krát 2 je 20, 9, 13 krát 2, 10, 16 krát 2 je 32. Skupina ABBA je zo Švédska. Zostáva to isté, len sa mení farba. Takáto sa mení na modrú, modrá sa mení na bielu. Takže modrá sa mení na takú najsvetlejšiu. Takže takto dve svetlé do šikma. To mám tu, jeden v rohu, tak tu, jeden v rohu. Cečko to vyzerá byť. O 14 narast, o 16, o 14, o 16 a potom 18, takže narast o 2, takže o 22 bude 94. Hlavným mestom Seoul, to je Južná Korea. Chlorofil. Sopka Hekla je na Islande. Dobre, dostal som sa do prvej tisícovky. Koľko chýba kociek do celej stavby? No. Na výšku 1, 2, 3, 4, 5. Takže všetky kociek 5x5 je 25x5 je 125, je všetky kociek 125, na spodu 5x5, to je 25, tom tam je, takže zostáva nám 100, že chýba 100. Z tej druhej vrstvy 1 a 2 sú 3, 4, 5, takže 20, takže nám chýba 80. Tretia vrstva, tam ich je 5 a 5 je 10 a 3 je 13, takže 12 odčítame, zostane nám 68. Ďalšia vrstva. Tam sú 4, to sú 4, to je 8, 1 je 9, takže 16 treba odčítať. Takže to bude 52 a posledné je len 1, takže 24, 52 minus 24 a to je 28, je tam také číslo vôbec nie je. Balo mi, že chýba 28, dáme. Vymeníme to. Česká republika slávila majstrovstvo sveta v hokeji prvýkrát. Vznikla 1993. Tak po troch rokoch. 96. Pohybové zákony Newtona. Takže po troch rokoch od vzniku už bola majstrom sveta Česká republika. Dobre, denný limit.
spokojnosť.